Ahojte, to je z našeho videa a dneska som tu s Ricardo, určite asi poznáte. Čaute. Je ochutnať hot chip. Majú v Lidli, majú TikTokovú sezónu a mám TikTokovú sezónu, kúpili sme si toto a tak ideme teraz ochutnať. Začni to. A toto stojí euro 50. Takže pozerajte, teraz postavám. Keď to bude všetko do piče, tak si v piči. No, tak to si aj tiež. Dobre, ide prvý. Taký božá sláva. Ideme to? Štipe to? Ľudí, máš to za čo neštipe? Pozerajte. Neštipe? Poďme. To sú všetky, kámo. To dožára všetky, kámo. To Max dožára všetko. Ľudia to dožára všetko. Ak sa štipe? No trochu. Keď si dal dosť, ty kokot. Keď si dal dosť ľudí, aspoň jeden stačil, kámo, Vaško, jeden stačil. Máme ochutnať? No daj. Ale jeden, Ráško, ale iba jeden. Jeden malý, lebo toto ti úplne akože preto banovia. Nedá si píčo. Koľko aspoň? Takýtok? Tak si daj. Ľudia, nekokot, neslab to! Je tu ešte. Dá štípe. No vej, Len to to začne. štípe. Len to začne. Trochu cítim, trochu. Tak si daj trošku viac. Áno. Nepotrebujem, zatiaľ nepotrebujem. Na štípe. Môžeme. Takže sme nejak začína štípať trochu, ale nie je to zase tak úplne dosť. Takže už to trošku štípe dosť. No, takže od našej videa, čaute. Tak, moment. Keby ste chceli lidi, to je ty čipsy. Ešte nebude konec. Lebo ešte si dáme, vieš čo? To vydrže, si dá najviac čipsov a musí vydržať nejakú najdlhšiu dobu. No jo, lidi, takže budeme u ďalšieho videa zase. Čau, ale ja si sranda.